Dobrý deň, pán Staník. Som rád, že ste prijal toto pozvanie na takýto krátky rozhovor ohľadne analýzy, ktorú sme pre vás pripravovali. A na úvod by som vás chcel poprosiť, aby ste sa krátko predstavili, že čo vykonávate vy vo vašej spoločnosti a čím sa vaša spoločnosť zaoberá. Ďakujem pekne, pán Čatajský, za pozvanie. Takže moje meno je Miroslav Staník, ja som konateľ spoločnosti AZKAR. AZKAR vznikla v roku 2024 ako maloobchodná spoločnosť pôsobiaca v regióne s autosúčiastkami pre osobné autá. V dnešnej dobe pôsobíme veľkoobchodne v rámci Slovenska. Máme vlastné e-shopové riešenie, ktoré aj naďalej vyvíjame. Obsluhujeme zhruba 6 000 klientov na Slovensku. Máme rozvoz 1 až 2 krát denne našimi 120 závozmi v rámci Slovenska. No a firma zamestnáva v tejto chvíli 190 ľudí. Celú tú obsluhu, ktorú robíme z jedného skladu z Varina, ktorý má zhruba 10 000 m2 a máme cca 60 000 položiek na sklade. Super. A vy ste hovorili, že 2024 ste založení, ale to bolo asi omylne, že tam ste skôr v inom. Či 2024 ste vznikli? 2004 sme vznikli. 2004, aha, tak to som ja prepočul, pardon. Dobre, Jak som sa fajn. pomýlil, pardon. Nič sa nedieje. Dobre, fajn. Ja som sa chcel opýtať, že my sme pre vás robili takú jednu analýzu zásob a vlastne v podstate otázka je, že prečo ste sa vlastne tak rozhodli takúto analýzu spraviť, alebo čo bol aj dôvodom toho? Tak vzhľadom na to, že máme 60 000 položiek na sklade a priznám sa, že my sme sa roky tomu nevenovali, viac sme sa venovali obratu ako riadeniu skladových zásob a nejak to nepostihovalo v tej dobe náš cash flow. V tejto chvíli to už začíname viac pociťovať a preto sme sa rozhodli, že ideme sa naučiť riadiť skladové zásoby. A Mhm, preto som prijal vaše pozvanie na workshop do Nitry, kde sme si to detálnejšie prešli, kde som veľa vecí pochopil, ako nám sklad funguje a zároveň nefunguje. No a následne samozrejme potom sme vás požiadali o tú analýzku a tá analýza nám povedala veľmi veľa vecí. Priznám sa, že aj som sa veľa vecí naučil z tej analýzy, mhm. ktorým som nerozumel. V tejto chvíli už viem, ako sa majú správať nové položky. V tejto chvíli viem, čo je nevýkonná položka na sklade, čo je mŕtva zásoba na sklade. Hej. Čiže aké tovary by mali byť na sklade, aké by nemali byť na sklade, aký je proces odskladňovania, aký je zrýchlený proces odskladňovania. Hej. Čiže tieto veci som pochopil po tej vašej interpretácii tej analýzy. Super, ďakujem. A chcem sa opýtať, že a predtým ste robil nejaké metriky alebo merali ste niečo v sklade? Že predpokladám, že ste mali nejaké predtým metriky v sklade. Viete čo, veľmi náhrubo. V podstate my sme robili objednávky na sklad na základe jedného parametru a to je 12 krát za rok a viac. Tieto tovary sme držali na sklade. Nemali sme zadefinované strategické preferované značky, čiže sme objednávali všetko, čo sa nám predávalo na základe tohoto parametra. A samozrejme nebrali sme do úvahy výkonnosť tej položky. V súvislosti s jej podielom tržbovým v tom zozname a tiež s kápečkom, ktorý generuje tá položka. Čiže teraz v tejto chvíli máme nevybalansovaný sklad, pretože máme tovary na sklade, ktoré ako keby majú status B, Mhm. majú status síce predávaného tovaru, ale zároveň mŕtvej zásoby, pretože ten tovar je veľmi lacný, aj keď sa veľa predáva, ale má nízky podiel na našej tržbe. Mhm. Hej, Tak, takže takže vy ste skôr išli ako do takej, že 12 krát za rok sa skôr jednalo o tú dynamiku predaja, respektíve koľkokrát ten produkt sa predá, čiže je to nejaká jednotka počtu, ale nebolo to ako keby súvzťažné s tým, že aké tržby to robí, čiže nebolo tam obsiahnuté tie financie v tom koľkokrát za rok, áno? presne tak, bez ohľadu na to, akú má výkonnosť tá položka. Sme ho Mhm. objednávali na sklad na základe jedného parametru. Mhm. Že tam nebol tam ten parameter financií za... Tak. OK. A čo
podstate tá analýza, ktorú sme vykonali, čo bolo také najväčším prekvapením pre vás, čo ste z toho zistili, alebo ste mal pocit v podstate pred tou analýzou alebo pred tým stretnutím a po tej analýze, že čo bolo to najväčším prekvapením pre vás? No najväčším prekvapením bolo to, že aký máme nevybalansovaný sklad, že máme veľa tovaru na sklade takého, ktorý má charakter mŕtvych zásob a nepredávaného tovaru a málo tovaru takého, ktorý by mal byť na sklade a má status predávaného tovaru, čiže status A plus a minus. Mhm. Že mali ste vtedy pocit takého, že v podstate, že dostupný tovar máte, však vykrytie objednávok je vysoké, zákazník si na tovar počká, že takýto pocit ste mali pred tou analýzou, alebo predtým ste aj merali aj dostupnosť? Čiže čo my sme to mali veľmi, veľmi nahrubo sme to merali. A preto aj ten sklad máme v takom stave, v akom ho máme, však tá analýza to ukázala. Čiže ne, nedokážem povedať to, že by sme my sa tomu venovali tak, jak treba sa venovať. My sme Mhm, sa venovali iným procesom, zavádzania procesov v systéme firmy a toto sme ako keby obliadli a nevenovali sme tomu pozornosť. A v tejto chvíli nás to začína cez cashflow dobiehať a preto začíname do toho viac kopať a viac sa o to zaujímať, aby sme to vybalansovali, ten sklad. mhm. A Hej, viete, čiže áno, vedeli sme o tom, že koľko máme položiek, vedeli sme o tom, koľko máme kusov, vedeli sme o tom, akú máme skladovú zásobu hodnotovo, hej, ale čo sa deje vnútri, ako sa ten tovar točí, ako sa má točiť a nemá točiť, tak tomuto sme pozornosť nevenovali. mhm, Hej. A tomuto sa venujeme teraz až po tej analýze vašej, mhm. ktorú ste nám poskytli. Super. A čo je podľa vás ten dôvod toho, že ste sa tomu nevenovali? Mali ste pocit, že to bola nejaká iná priorita niekde, alebo nebolo to také podstatné, alebo čo bol podľa vás ten dôvod? Viete, čo bol dôvod? Bol jednoduchý, boli iné priority. Mhm, Hej. Naše cashflow bolo v poriadku, nepociťovali sme to nejako, takže nevenovali sme sa týmto tovarom neobratkovým. U nás to funguje tak v našom biznise, že my keď máme neobratkový tovar, my máme možnosť ho vrátiť nášmu dodávateľovi. Samozrejme, ten nám dá nejaké obmedzenia, že koľko môžeme vrátiť, s jakým stornopoplatkom. Čiže my sme to nepociťovali z pohľadu cashflow, tak sme tomu nevenovali pozornosť. Teraz sa dostávame do situácie, že chceme si to narovnať, chceme to upratať, vyčistiť a chceme sa tomu venovať, aby sme mali vybalansovaný sklad. mhm, super. A ešte taká posledná otázka k tomu, že akú takú víziu máte do budúcna, že ako by ste si predstavovali, aby ten sklad fungoval v konečnom dôsledku? No, čo najviac veci zautomatizovať samozrejme, Mhm, aby čo najmenej ľudí rozhodovalo o tom, že koľko toho tovaru má byť na sklade, lebo ľudia sa častokrát rozhodujú pocitovo, iracionálne, a samozrejme, že očakávam od toho, že ten sklad bude vybalansovaný, budeme mať na sklade položky, ktoré chceme predávať, ktoré majú zmysel, položky, ktoré nemajú zmysel. Chceme, aby v nejakom rýchlom, skratenom režime nám zmizli zo skladu, aby nám peniaze pristali na účte a proste, aby sme tieto mŕtve zásoby nemali mhm, na sklade. Alebo, mhm, alebo čo najmenej. Hej, lebo mŕtva zásoba znamená strata. mhm, A super. samozrejme, tým, že rastieme ako firma, tak my aj potrebujeme priestor v sklade mať. Hej? A keď máte veľké skladové zásoby, hlavne mŕtve zásoby, tak potom neviete umiestniť uh, položky so statusom A plus A minus na sklad. Čiže máte nedostatok miesta. A my to miesto ako keby platíme. Mhm, Hej? samozrejme. Mhm. Čiže nás tá mŕtva zásoba stojí veľa peňazí a z tohoto dôvodu proste potrebujeme to zmeniť, potrebujeme to vybalansovať a mať efektívne riešenie skladové. Super, tak to si myslím, že je veľmi dobrá myšlienka, dobrá vízia do budúcnosti. Tak Ďakujem. držím vám palce, určite to zvládnete vzhľadom na či už vašu históriu, alebo na to, že čo ste dokázali za tie roky z vašej firmy vybudovať, tak ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a budem sa tešiť prípadne možno niekedy na budúce. Tak majte sa No a ja pekne a samozrejme ďakujem ďakujem. aj vám za vaše inšpirácie pre nás. Určite nám to pomohlo a verím, že to nás dovedie k správnemu výsledku. Super, budem sa tešiť. Ďakujem, To majte poznanie. sa, Ďakujem dovidenia. pekne. Majte sa, Dovidenia. dovidenia.